nemáme poradie a nevieme vám žiadne poradie slúbiť. Z jednoduchého dôvodu, kedykoľvek sa môže stať, že niekto z tých ľudí povie, že príde a potom zavolá, je mi to ľúto, ale biznis je biznis a tento týždeň neprídem. Takže budeme miešať, budeme improvizovať, budeme to skúšať namixovať tak, aby to bolo na jednej strane zmysluplné a na druhej strane prínosné. Nebezpečenstvo, ktoré s týmto celým súvisí, môže sa stať, že sa budete nudiť. Naozaj nevieme, na akej úrovni budú prezentácie alebo workshopy tých ľudí, ktorí prídu zvonku. My ich v tej roli budeme vidieť prvýkrát v živote. Je to riziko. A môže sa stať, že sa to bude meniť. Že miesto jedného človeka, na ktorého sa budete tešiť, zrazu bude nejaký iný človek. Tiež vám to neviem zaručiť. Je to možné. A môže sa stať, že niektoré z tých vecí nebudú mať bohvie akú úroveň. Ťažko povedať. Pri ďalšom a ďalšom ročníku sa budeme učiť z chýb a budeme sa snažiť vyberať tých ľudí, ktorí robia najzaujímavejšie veci a dávajú najzaujímavejšie know-how, ale dopredu vám to slúbiť neviem, čiže to je to strašenie, ktoré som avizoval na začiatku. Uvidíme. Ako sa prihlásiť? To, čo očakávame, lebo dnešné stretnutie je úvodné, vysvetľujeme vám koncept. To, čo očakávame od tých z vás, ktorí dnes večer budú odchádzať s tým, že si povedia, aha, chcel by som do toho, alebo chcela by som do toho ísť. Od vás očakávame, že na túto e-mailovú adresu, čo je moja e-mailová adresa, pošlete mail. Aby som vám to na jednej strane zamotal a na druhej strane zjednodušil. Pre lenivších z vás stačí bakoš@maxman.sk. A pošlete nám mail, kde nejakým rozumným spôsobom vyjadríte, že sa hlásite. To je len príklad. Maxman University prihláška do subjectu mailu. A my vás pridáme na mailing list. A tým pádom to berieme tak, že ste sa rozhodli sem chodiť a že sa chcete zúčastňovať tých jednotlivých stretnutí. Čiže toto je forma prihlásenia. Takisto potom, neviem, niektorí z vás už sú na mailing liste a dostali sa tam rôznymi formami. Pre kohokoľvek, kto si povie, že nechce byť na mailing liste, my to uvádzame dole v mailoch, stačí napísať, nechcem byť na mailing liste, stačilo a my prestaneme posielať maily, aby ste to nebrali ako spam. Spam je niečo, čo neznášam. Čiže toto je spôsob, ako sa prihlásiť na Maxman Univerzitu.